Historická udalosť pre kryptomeny. Pozor, nie pre Bitcoin, ale pre kryptomeny. Ako iste viete, tak pred pár dňami schválili ETF-ko na Ethereum, no a to pre bežných ľudí, investorov, banky a veľké fondy znamená obrovskú zmenu, pretože zatiaľ, čo ETF-ko na Bitcoin sa viac menej čakalo, tak Ethereum bolo otázne a dovolím si tvrdiť, že to, že ETF-ko na Ethereum schvália už v máji, asi nečakal nikto. Čo to znamená, keď to bude mať dopady, tak to sa dozvieš práve v tomto videu. Svet kryptomien zasiahla pred niekoľkými dňami významná správa. Americká komisia pre cenné papiere a burzy schválila spustenie spotových ETF na druhú najväčšiu kryptomenu Ethereum. Stalo sa tak pomerne nečakane a krátko po schválení ETF na Bitcoin. Čo presne to znamená a aký to bude mať dopad, sa v najbližších minútach budeme pýtať odborníka na kryptomeny, pána Jakuba Kraľovanského. Prajem dobré ráno. Dobré ráno, ďakujem za pozvanie. Ako sme už v úvode spomínali, Americká komisia pre cenné papiere a burzy schválila spustenie spotových ETF na druhú najväčšiu kryptomenu Ethereum. Poďme si teraz ale povedať, čo sú to tie spotové ETF a čo to celkovo znamená pre kryptosvet. Aby som možno ešte doplnil, tak ETF sú fondy obchodovateľné na burze. Áno, ja by som to možno zobral tak oblúkom. Kryptomeny sú stále nové odvetvie, Bitcoin je najväčšia, najznámejšia kryptomena a väčšinou, keď sa povie aj o nejakých kryptomenách, každého napadne Bitcoin, ale potom je obrovská priepasť medzi tými ostatnými. No a najväčší problém kryptomien je momentálne to, že aj vo všeobecnosti sa o nich hovorí, že sú neregulované, nedajú sa nejak úplne jednoducho kúpiť. Ak sa pozrieme, že by kryptomeny chcela nakúpiť nejaká banka, tak ona by musela ísť v tomto momente napríklad na nejaké kryptoburzy a tie nie sú úplne dostatočne regulované, nie sú zase na druhej strane ani úplne bezpečné. Na takýto istý problém majú banky, veľké fondy, ale aj bežní ľudia, pre ktorých je to zložité, častokrát si napríklad nevedia založiť účet, jednoducho je to nová technológia zložitá. A práve tieto ETF, obchodovateľné fondy, sú absolútne kľúčové a zásadné v tom, že prinášajú do toho práve tú reguláciu, tú istotu, ako keby aj nejakú tú dávku bezpečia a jednoduchosti pre toho užívateľa. Čiže napríklad, ako ste spomenuli, tak Bitcoinové ETF-ka už boli schválené v januári. Uh-huh. To bola správa, ktorá sa, dajme tomu, čakala roky. Bola tam u nás aj otázka času. My v kryptokomunite sme to dosť očakávali už napríklad aj minulé roky. Stalo sa tak nakoniec až teraz. A to znamená, že keď máme zase veľký fond, banku alebo bežného človeka, ktorý neovláda tú novú technológiu, nevie si založiť peňaženku, tak jednoducho si môže kúpiť ETF-ko pomocou rôznych aplikácií. Už úplne jednoducho, bezpečne, nemusí sa báť, že mu to niekto hackne. No a práve toto Ethereum bolo významné v tom, že ETF na Bitcoin sa schválil a to sa viac menej čakalo. No ale teraz aj my v kryptokomunite sme boli rozpoltení, že kedy príde nejaká ďalšia kryptomena, či vôbec príde. Budú tie úrady napríklad, že pro kryptomenové, že bude tam vôbec tendencia, že aj tie iné kryptomeny ideme schvaľovať, alebo vlastne Bitcoin bol prvý a na dlhší čas aj posledný. Čiže toto bola naozaj otázka, pretože ten Bitcoin má tú podstatu úplne inú ako všetky ostatné kryptomeny a ako ste už možno aj vypovedali, bol to možno trochu šok, možno trochu nečakané práve preto, že to Ethereum sa nejakým spôsobom čakalo, ale určite sa nečakala už teraz. Čiže vo svojej podstate je to naozaj taký signál, že možno tí regulátori sú otvorení tomu, že tí investori sú tomu otvorení, nechcú to nejakým spôsobom zabiť, nechcú nejakým spôsobom to odvetvie úplne zahubiť. Uh-huh. A to, že sa schválilo to ETF-ko, je veľmi pozitívne. Možno sa to do budúcna aj čakalo, ale určite sa to nečakalo už teraz v máji. A rozumiem tomu správne tým, že si kúpite ETF na Ethereum, tak nemusíte fyzicky držať, alebo teda samozrejme v digitálnej forme, to Ethereum a nakupovať ho, ale nakupujete ETF-ka, ktoré vlastne kopírujú Ethereum. A tu je napríklad aj ten kľúč, že to spotové, to slovo spot znamená, že ja si to nakúpim cez nejakého sprostredkovateľa a ten sprostredkovateľ reálne tie mince v mojom mene musí držať. Čiže nie sú to len nejaké, že nejaké vymyslené, nejaké kontrakty, ale preto to má naozaj obrovský dopad, pretože tí správcovia aktív, konkrétne bolo schválených 8 ETF fondov, tak týchto 8 správcov aktív, keď si nejakých klient kúpi napríklad jedno Ethereum, tak oni reálne to jedno Ethereum musia naozaj niekde na trhu kúpiť, musia ho uložiť a v tomto je napríklad práve to bezpečie, to právne, že oni ho musia bezpečne uložiť, majú rôzne druhy poistení, čo napríklad kryptoburzy nemajú, lebo je to nové odvetvie, kvázi nepoistiteľné, nikto to nechcel poistiť. A tu sa vlastne dostávame do úplne novej
transfery, ktoré pre kryptomeny prichádzajú, a vlastne ten najväčší zlom je v tom, že teraz keď schválili to Ethereum, tým, že je úplne inou podstatou ako Bitcoin, tak už sú hneď otázky, ktorá kryptomena bude ďalšia, bude to Solana, bude to nejaká iná, čiže naozaj to krypto odvetvie sa otvorilo teraz už úplne celé. Povedali si, že Ethereum je svojou podstatou úplne iné ako Bitcoin, v čom? No, je to vo veľa veciach, ale asi taký základ je možno najdôležitejší, že Bitcoin je proof of work, čiže je postavený vlastne na tej ťažbe. Ethereum je postavené trochu inak a možno ešte taký základný rozdiel je v tom, že Bitcoin vymyslel Satoshi Nakamoto, vieme to meno, ale nikto nevieme, kto to je. Napríklad Ethereum vymyslel Vitalik Buterin, čiže vieme presne, kto to je. A vlastne Ethereum je ako keby taká nadstavba na Bitcoine, že tie základné vlastnosti Bitcoinu by z toho mohli spraviť nejaké digitálne zlato, nejaký uchovateľ hodnoty, niečo, či možno budeme platiť. Ale Ethereum je ako keby taká kryptomenová aplikácia, že ona má oveľa viac úloh, oveľa viac možností a je to naozaj taká nadstavba a preto sa aj čakalo, že napríklad ten Bitcoin svojou jednoduchosťou, svojou transparentnosťou, tak bolo viac menej jasné, že raz schválený bude a tým, že napríklad nemá žiadnu hlavnú osobu, ktorá to riadi. Ethereum je takisto decentralizované, ale vieme presne, kto za tým je, vieme, ako sa tam hlasuje, tým pádom je tou podstatou trochu iné a práve to bolo ako keby to škriepenie, že či to tí americké regulátory pustia, či to bude dostatočné, alebo napríklad to Bitcoinom to iba začalo, ale teraz dlhšie bude odmlka, že si to budú študovať, ale práve týmto krokom je vidno, že oni ako keby aj tá Wall Street, tí investori, tie banky, asi možno aj preto, že ten Bitcoin mal naozaj obrovský úspech, to ETF-ko lámalo rekordy, čo sa týka prílevu kapitálu, čo sa týka rôznych rekordov, takže možno aj preto boli vytvorené tlaky, že dobre, ľudia o to majú záujem, je to úspešné, tak sa schválilo aj ďalšie, no a vlastne teraz sa tým úplne otvárajú brány, že nechcem to povedať, že môže byť schválené ETF-ko na hociakú kryptomenu, to určite nie, no ale tie brány sú otvorené v podstate do Korán a to ešte napríklad pol roka dozadu bolo, si myslím, veľké sci-fi a veľká nejaká nádej a teraz je to vlastne realita. Tu som sa chcel aj spýtať, že či to nie je nejakým spôsobom aj precedens už teraz, aj pre ďalšie kryptomeny, alebo to je tak, že ten Bitcoin a Ethereum sú predsa len také najznámejšie kryptomeny a tie ďalšie už naozaj taký ten bežný človek až tak veľmi dobre nepozná. Tým pádom budeme dlhšiu dobu čakať, kým bude aj na nich, na nejaké ďalšie nové kryptomeny schválené ETF? Ja si myslím, že to určitý precedens je. Už teraz som videl články, že sa špekulovalo, že by mohol sa vytvoriť nejaký index, napríklad, že by bol Bitcoin ako najväčšia kryptomena, a potom nejakých top 20 iných kryptomien, čiže už sa hovorí o takýchto nejakých košoch, top 10, top 20, ktorá kryptomena by do toho išla. Ona samozrejme technicky musí spĺňať veľa parametrov, aby to schválené bolo, ale za mňa je naozaj tá cesta otvorená a najdôležitejšie je, že je vybudovaná už tá infraštruktúra, tí správcovia, ktorí už presne vedia, ako majú s tými kryptomenami pracovať, kde ich uchovať, napríklad poisťovne, ako ich poistiť. A toto napríklad pred tým Bitcoinom nebolo a možno preto to tak aj dlho trvalo, lebo aj pre tých správcov to bolo úplne nové, aby ich niekto nehekol, ako to budú nakupovať celú tú distribúciu, celý ten nákup, celé to uchovanie, reportovanie. Čiže toto práve ten Bitcoin zlomil. No a teraz vlastne to zlomilo Ethereum v tom, že tým Bitcoinom to nekončí, ale práve by to mohlo iba začať. Takže naozaj je to veľmi pozitívne, možno až prekvapivé a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Budeme to aj naďalej sledovať. Mojím hosťom bol odborník na kryptomeny Jakub Kradovanský. Ďakujem pekne, že ste si našli čas na Divako teatri opäť. Ďakujem aj ja. Pekný deň ešte.